Príjemný deň, sledujete ďalšie spravodajstvo televízie Oravia. Začíname prehľadom spravodajstva. Občiansky kotlík sa konal v obci už 5. krát. Počet návštevníkov sa z roka na rok evidentne zvyšuje. Ak poznáte niekoho výnimočného vo svojom okolí, posielajte návrhy. Žilinský samosprávny kraj totiž hľadá osobnosti, ktoré výrazne prispeli k jeho rozvoju a rastu. Orange Music Summer Orava ste mali možnosť navštíviť uplynulý víkend na novom mieste. Orava Fest sa v Námestove konal už 4. krát. Kaukazský ovčiak zaútočil na 14-ročnú cyklistku. Pes napadol aj policajtov, ktorí ho zneškodnili. Polícia začala trestné stíhanie vo veci ublíženia na zdraví. 9. ročník zázrivského diferáku ponúkol ukážky síly jednotlivých strojov, ale aj jazdeckú zručnosť samotných účastníkov. Brány školy sa otvoria už 3. septembra. Do 2200 základných a 780 stredných škôl nastúpi v školskom roku 2012-2013 spolu asi 680 500 žiakov. Je zrejme, že občiansky kotlík naberá na sile, čoho dôkazom je počet zúčastnených tímov na tohtoročnom 5. ročníku. Gulášu a ľudí pri obecnom úrade v Lokci bolo teda požehnanie. Pod heslom Zľavajec, Spravajec sa uplynulú nedeľu celou obcou Lokca rozmohla znamenitá vôňa gulášu. Lokčiansky kotlík tak nabral na sile nielen kvôli domácim tímom, ale aj cespolným, čo organizátorov určite hreje pri srdci. Verím, že tá Lokca začala s tým žiť a naši priatelia chodia radi a pozrú nás proste a uvaria guláš a urobia radosť ostatným. Vám aký guláš chutí najviac? Povedzme taký aromatizovanejší, prípadne taký ostrejší? Ja sa priznám, že ja nie som veľký vyznávač gulášov. Ja mám rád maďarský guláš a tu jem guláš taký, aký mi dajú. Takže ja to viac organizujem, ako proste som nejaký milovník gulášu. Tešíme sa tomu, že je to taká akcia, ktorá je založená nie na jednom a na dvoch ľuďoch, ale súvisí s tým, že je tu zapojených strašne veľa ľudí, z ktorých každý sa snaží prispieť a zvládiť túto akciu, aby každý ročník bol lepší a lepší. 18 družstiev chcela nielen pohostiť, ale takisto bojovala o zaujímavé ceny. Päťčlenná porota si mala možnosť pochutiť na zaujímavých dielach. Kto je podľa vás najväčší favorit? Neviem. Ne, Neviem, podľa čísla. Keby by bol môj syn, tak nemáme problémy. No ja nezavodím dneska, ale zavodí syn, ktorý v lani obhajil prvé miesto. No a uvidíme, ako sa to dneska vykryštalizuje, ale počet závodiacich je 18, tak uvidíme, že... Je to ťažké? No, bude to ťažké, ale pre nás nie, pre porotu. Jednotliví kuchári holdujúci gulášu len neradi hovoria o vlastných vychytávkach. Niekoľkonásobný pódiový kuchár v rámci lokčianskeho kotlíka Milan Maslan ich má takisto. Čo všetko ste doňho dali? Čo tam treba? Čo nepoviete? Aj by som povedal, aby sa takto nečudoval, že čo tam všetko dávam. Že ako chutí guláš za vatikánsku menu? No veľmi dobre, ale aj za obyčajnú menu dobre chutí. Z 18 účastníkov mohol vyhrať len jeden. Víťazom sa nakoniec stal tým Fešácia Kočka. Tí získali víkendový pobyt vo Vysokých Tatrách. Nie o cenách bol však tohtoročný lokčiansky kotlík. Stačí, keď prídete budúci rok a určite odídete spokojný. Z Lokce pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Aj vy sa chcete stať významnou osobnosťou alebo poznáte niekoho výnimočného vo svojom okolí, práve taký hľadá Žilinský kraj. Ocenení získajú cenu Žilinského samosprávneho kraja, pamätnú plaketu alebo literas memoriales. Návrhy na osobnosti, ktoré prispeli výrazným spôsobom k rastu a rozvoju nášho kraja, je možné posielať až do konca augusta. Minulý rok boli ocenení ochranár Jan Pagáč, cyklista Peter Sagan, dirigent Zlatoň Babík, lekári Igor Čombora a Karol Chrenko. Či Horná alebo Dolná Orava je podľa všetkého zasľúbená vlastnoručne vyrobeným traktoríkom. 9. ročník zázrivského diferáku ponúkol ukážku sily jednotlivých strojov, ale aj jazdeckú zručnosť samotných účastníkov.
Zázrivský diferák je jedno z ďalších obdobných podujatí na Orave, ktoré si bez pochyby nájdu svojho fanúšika. Kysuce a Orava sú jednoducho s vlastne vyrobenými traktormi bezprostredne spojené, o čom svedčila návštevnosť nielen jednotlivých jazdcov, ale predovšetkým bežných fanúšikov. Máme tu nejaké 20 súťažiacich alebo 21. Takže poviem na tú dobu troška, čo je horšia, na financie, na všetko, že tí traktoristi musia prísť a musia si to doviesť, tie svoje stroje. Není to len tak, že prídeš sa niekto na aute previesť, ale musia mať odťahovky a tak. Samozrejme, niečo aj prispievame, ale predsa to nie je to jednoduché v tejto dobe, je to aj náročné, ale som rád, že takáto účasť tu je. Tento náš... Ste spokojní s tráťou, ktorú ste dneska vytyčili pre tých účastníkov? Práve, že aj iné roky tvrdia, že ja tu máme takú tráť, lebo vidíte, v akom prostredí sme. Takže naša tráť je fakt prírodná, najlepšia preto, lebo tých iných, ako nechcem kritizovať, tam vykopú jamu, že tam buď prejdeš, alebo nie. A tu aj vidíte, že tu na traktorista začne ísť a ide tu pol hodiny skoro v kuse. Viete, že fakt je to, keď jazda v teréne, tak si tu vyskúša v tom teréne všetko. Niektorí majstri svojho remesla prišli nielen na zaujímavých strojoch, ale takisto poprvýkrát. Čo je to za mašina, aký to má výkon? No, má to asi 130 koní a je to podvozok z Tatry 805 a motor Iveco 2,5 turbo diesel. No okrem toho, že sa zúčastňujete s touto mašinou na zázrivskom diferáku, tak kde všade ešte využívate? No, to len tak na domáce potreby, nejaké drevo dotiahnuť alebo nejaký piesok doviezť a tak. Po koľkýkrát ste na zázrivskom diferáku? Štvrtýkrát, minulý rok som nebol, jeden ročník som vynechal. Čo hovoríte na profil trate a čo hovoríte na tú atmosféru, ktorá tu panuje? No profil trate mohlo by byť trošku popršať, mohlo by, bolo by to zaujímavejšie, ale trate je celkom dobrá. Ďakujem, ja som tu prvýkrát a je to slušné, no. Čakáte, že zaprší a bude pekne blato, alebo že sa to udrží? Tak neviem, no. Podľa Julka vypadá, že bude pršiť. Ja neviem, ja som tu prvý raz, tak ja to len tak skúšam na skúšku. Nebojíte sa, že náhodou niečo vystrelí? Nie, nemáme tu žiadne plyny. Jednotliví pretekári boli rozdelení do dvoch kategórií, a to s pohonom na všetky 4 kolesá, alebo len s ťahom jednej nápravy. Medzi štvorkolkami sa presadil podbrezovčan Peter Cipík pred Štefanom Lazuchom z Terchovej a domácim Ondrejom Borončom. V dvojkolkách sa najviac darilo Františkovi Helejovi z Jasenovej, pred Pavlom Augustínom z Horných Orešan a Ondrejom Belom z Belej. Zdá sa, že 10. ročník a možno aj 20. budú mať o kvalitu postarané. Mladá nástupnícka generácia fanúšikov vlastných traktorov sa podľa všetkého črtá každým rokom. Niekedy do budúcnosti chceš byť traktorista? No. A čo sa ti páči na týchto traktoríko? Neviem. Zo Zázrivej pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Pred rodinným domom v Trstenej pohryzol uplynulú stredu podvečer z mobilnej klietky uniknutý kaukazský ovčiak 14-ročnú cyklistku. Zviera zaútočilo aj na privolaných policajtov. Jeden z nich ho zneškodnil výstrelmi zo služobnej zbrane. Pes unikol z klietky odstaveného prívesného vozíka upraveného na prevoz psov. Pohryzením nôh a rúk spôsobil dievčine mnohopočetné poranenia. Polícia vedie v tejto veci trestné stíhanie. Orange Music Summer Orava alebo Orava Fest sa v Námestove konal po štvrtýkrát. Tento raz však priniesol viacero otáznikov. Zmena lokality, ale aj kríza, ktorá doľahla na väčšinu slovenských akcií konajúcich sa v lete. Orava! Námestovčania a okolie si za posledné roky zvykli, že im záver leta spestri už 4 roky tradične poriadaný Orange Music Summerfest. Tentokrát sa séria 4 festivalov nekonala priamo v meste Námestov v priestoroch jachtárskeho klubu, ale v nádhernom prostredí na ranči u Eddieho. My sme registrovali, že mesto sa rozhodlo zrevitalizovať tamto okolie amfiteátra. Vyrástol tam pekný ten detský park, to nábrežie dostalo novú tvár, pribudli chodníky, nejaké pekné stromčeky. Nebol by problém sa tam nejako zmestiť a upratať, ale už by to bolo také, že musíte dávať strašne veľký pozor, chodia tam kamióny a nemôžeme garantovať za všetkých návštevníkov, že každý sa bude správať tak ohľadúplne k majetku, ktorý nie je jeho, že sme sa nakoniec rozhodli radšej hľadať inú lokalitu a našli sme ju len kúsok od toho bývalého miesta. Páči sa nám to, sme spokojní a myslím si, že aj návštevníci našli tu väčší komfort na stanovanie. Predtým tam, kde bývali na nejakom skladisku alebo na nejakých takých
perifériách, tak to bolo také dosť nedostojné. Myslím si, že teraz to dostalo taký slušný rámec. Orava Fest ponúkol približne podobný program ako v minulom roku, aj keď najväčším piatkovým ťahákom bol projekt Elanmania s vašom Patejdlom a Janom Balážom v čele. Povedzme si, že to bol naozaj dobrý koncert s veľmi dobre zvládnutým zvukom. Čo hovoríte na ten fakt, že Slováci nie sú národ popový ani rockový, ale elánový? Počujem to prvýkrát, ale tak to ma teší. No predsa len, prakticky sa hovorilo vždy, že Elán je jednotka, potom v 80-tych rokoch si mysleli všetci, že príde tým a bude jednotka, ale vy ste stále jednotka, elánisti. Vy máte na to nejaký špeciálny recept? Sme najlepší. A recept? Sme najlepší. Orange Music Summer sme si taktiež mohli pripomenúť kapelu Smolá a Hrušky. Tá sa v Námestove predstavila ešte túto jar na benefičnom koncerte. Ako sa tešíte na koncert? Dobre, dobre. Fej sa teším. Ja som taký šťastný, že ani neprisám. Aj sa opijete dneska? Je to možné, je to možné. Podľa situácie všetko. Dobre, keby ste si mali vybrať headlinera dnešného večera, kto by to bol? Ako myslíš, úplne z iných kapiel? Z iných kapiel, môžeš povedať aj... Povedz, americkú, hej? Povedz, čo si myslíš. Red Hot Chili Peppers. Ja by som tu chcel Justina Biebera minimálne. Orange Music Summer Festival v porovnaní s inými vyniká profesionálnym zázemím, kde naozaj všetko fungovalo ako má. Sobotnejší headlineri ako Zuzana Smatanová či IMT Smile odohrali štandardné vystúpenia. Celkovo je však koncept Orange Music Summer určený pre ľudí, ktorí nie sú hudobne profilovaní, čím sa agentúre Hit Production darí pritiahnuť široké spektrum ľudí. Lokalita Ranča u Edyho sa podľa nás aj prítomných fanúšikov osvedčila. Z oravských kapiel sa na pódiu predstavili metalový Caliberix či poprokový For Others. Najzaujímavejší snáď boli The Lampion z Nižnej. Chalania, skúste nejaký pozdrav organizátorom za to, že vás tu vôbec pozvali. Julko Viršik. Ďakujem. Díky. Pre televíziu Uravia Tomáš z Brna. Po dvojmesačných letných prázdninách sa 3. septembra opäť otvoria brány škôl. Do 2200 základných a 780 stredných škôl nastúpi v školskom roku 2012-2013 spolu asi 680 500 žiakov. Ide však o predbežný odhad, keďže presné údaje sa budú vyhodnocovať až v októbri a novembri. K zápisu do prvého ročníka tento rok prišlo podľa údajov ministerstva školstva 56 766 detí, 4872 deťom bol odložený nástup povinnej školskej dochádzky a 3079 detí by malo nastúpiť do 0. ročníka. Pohoda a všade prítomné úsmevy poukazovali, že najväčšie kultúrno-spoločenské podujatie v Nižnej, Plotnícky deň, opätovne potešia nielen obyvateľov spod Ostražice. Tradičný Plotnícky deň v Nižnej sa opätovne ujal opos kultúrno-spoločenskej vychytávky na Orave, aj keď uplynulý víkend bolo akcií viac než dosť. Plotnícky deň si však zachováva svojský ráz, vychádzajúc z dlhoročnej tradície pltníctva v obci. Je tu jedno z najlepších počasí za posledných možno 10 rokov, ale všetek ten folklór, začínajúci odbitím plte, pokračujúci vystúpením rôznych folklórnych súborov, bude asi rovnaké. Jediná výnimka bude možno v tom, že dneska sa tu odohrá súťaž, hasičská súťaž, ktorá ešte v Nižnej nikdy neprebehla. Dominantou podujatia je originálna stavba plte na rieke Orava a jej propagačný splav. Takisto je tu kooperácia samotnej Nižnej a poľskej Mšany Dolnej. Nižňanský kotlik bol akýmsi kultúrno-spoločenským predkrmom, avšak na Plotnícky deň sa už spriatelení Poliaci patrične pripravili, keď zvíťazili v rámci futbalového turnaja.
My o tym wydarzeniu informujemy na swoich stronach, informujemy w swojej lokalnej gazecie i tak jak w ubiegłym roku, tak i tym razem przyjechaliśmy w dość dużej grupie, bo dzisiaj jest nas tutaj prawie 80, a więc są i strażacy, są piłkarze, jest orkiestra, po waszemu to się mówi dychałka, więc jest nas naprawdę dużo. Atraktívne boli súboje dobrovoľných hasičských zborov, kde zvíťazila Trstená. Kultúrny program vychádzal z tradície folklóru, kde sa predstavili folklórny súbor Gorál zo Suchej hory, detský súbor základnej umeleckej školy Nižná, folklórny súbor Nižná Ves, Oresty, ale aj dýchové hudby z Omšanej Dolnej a Nižňanka. Nemohol chýbať domáci Oravan. O ďalšiu zábavu sa postarala hudobná skupina Lúče z Ružomberka. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. A na záver ešte nesmie chýbať predpoveď počasia. V útorok sa bude nad našou oblasťou nachádzať tlaková výš so stredom nad Poľskom a Slovenskom. Čaká nás jasno až polojasno, z rána v nižších polohách ojedinele hmla. Nočná teplota 8 stupňov, najvyššia denná teplota 20 stupňov. V stredu bude jasno až polojasno, cez deň prevažne poloblačno a ojedinele prehánky. Nočná teplota 7 stupňov, denná teplota 21 stupňov. Po štvrtok bude jasno až polojasno, nočná teplota 11 stupňov, denná teplota 22 stupňov. Piatok bude oblačno až zamračené, miestami dážď alebo prehánky, ojedinele aj búrky. Nočná teplota 9 stupňov, denná teplota 18 stupňov. Príjemný deň. Dovidenia.